Vítam vás pri tomto novom videu. No toto je také video, že to prvýkrát nahrávam v reálnom čase zvuk, ako beží hra, lebo doteraz som to nahrával až potom, ako som vlastne natočil to video. No uvidíme, neviem aká bude kvalita zvuku, keďže toto robím prvýkrát. No uvidíme, toto nejaké coiny alebo čo to sú. Ako vidíte, je to vlastne hra DLS 26. Mám tu Dats B, ako som mal aj doteraz, toto je môj tým. No uvidíme. Uvidíme, toto tu preskočíme. No som fakt zvedavý, sa aj teším. Aj som z toho trochu nervózny. Lebo vlastne keď tuto niečo poviem zle, tak to môžem vymazať a začať odznova. No som zvedavý naozaj. Pozor, zobraví nám už loptu, jak tu rozprávame, A samozrejme, že zase mi nepôjde hra, lebo som už dlho nehral. Ale nejaké tie skúsenosti by sa mi tu vyrývajú do mozgu. Tie staré skúsenosti. A jaj. A debu mi. Aj, škoda. Škoda. No nič. Dobre. A keď naozaj to bude mať dobrý zvuk, tak vlastne takto by som aj rád natáčal. A gól. Ivanovič. Mihailo Ivanovič, dámy a páni. V 17. minúte a 43. sekunde. Krásne, tuto ešte nám ukážu parametre tej strely. A 60, dobre. Dobrú rýchlosť to malo. Samozrejme ešte sa pokúsime pridať. Samozrejme, no pozor. Teraz bránime a dobre. Dobre, nevyšlo to von. A môžeme ísť dopredu. Munir beží. Munir to skúsi sám a dáva gól. Munir El Haddad. Krásne toho ani odtiaľ som zobral, som ho asi minule kupoval, ale no dobre, 0-2 zvyšujeme. Čo je pre mňa len dobre. Potom by som vám samozrejme, keď to čas dovolí a úložisko, tak by som vám rád ukázal vlastne tréning, ktorý je tiež dobrý. No uvidíme. Dobre, ej. No. A dúfam, že vás ináč moje videá bavia. Mám 51 odobrateľ, čo je dobré. Môžeme ísť aj vyššie, samozrejme. Teraz je offside. No nič. To som chcel povedať, že teraz je na to dobrá príležitosť, aby ste dali odber. No, a jak dobre to tu ukázali ten offside, no nič. A, dobre, áno, máme loptu. Áno, Ivanovič. Mihailo Ivanovič. A 0-3. Samozrejme Dac v Svetom Petri vyhral 0-13 proti Podbrezovej 5-0. Som sa tešil strašne. Lebo samozrejme, áno, Svetý Petri, to je Slovnatka, to bol iba taký dedinský tým, taký, samozrejme taký, ako to povedať, taký slabý. Pre nich to samozrejme bol sviatok, že tam prišli dacisti. A je to rozhodcovská lopta. No ale vlastne Podbrezová tej sa darilo na začiatku tejto sezóny, ako som už spomínal vo videu. A my sme ich porazili 5-0. Proste 5-0. To je sila. Ramadan dal jeden gól, krásny, z priamého kopu. A vlastne, dobre, teraz bude reklama. Tu bohužiaľ neviem preskočiť. Čiže teraz už viem. Aj tak myslím, že vydá vystrihnúť, no. Koho by som mohol dať? Jej Hošoja toho, si pamätám. Hošoja. Toto je brankár.
tiež dobrý. A nie, nebudem nikoho striedať. Oni tu striedajú McKenna, alebo to, ako sa volá. Dobre, Ivanovič. Ivanovič, Hosoja. Hosoja. A Hosoja dáva gól. Na 0-4 Mao Hosoja. Tento japonský útočník dáva gól. Krásne, prepáčte mi, keď to zle čítam, ale ja to proste tak čítam, ako je to napísané. Nie som Japonec, čiže prepáčte mi, keď to zle čítam. No už tu fandia aj fanúšikovia, neviem koho, či moji, či jeho. Dobre, áno, áno. Ale... A pozor. Ó, dobre. A ešte, to bolo legálne, som ho tam nefauloval, čiže to je dobre. A jaj. Ale dobrá strela. Toto vás potom zoberiem na tréning a ukážem vám. Pozor, pozor. Naozaj neviem, ako bude počuť môj hlas. Dúfam, že dobre dám to hore, tak či tak, no uvidíme. Dobre. Tak to nezabudnite lajkovať a odoberať. Čiže dúfam, že to bude mať dobrý zvuk. Hosoja. Toto čo bolo? Nič. 3 striedania som urobil. Tie, ktoré mi tam navrhoval. Samozrejme vyhrávame 0-4, toto je už na pohodu, ale pokúsim sa dať na 0-5. Jej Hosoja. Jaj. Ohoho. Joj, toto bude asi aj žltá, áno. Žltá karta, škoda. Musí si dávať pozor, lebo pri ďalšej žltej už to bude červená, čiže musí si dávať pozor. Jaj, toto čo bolo. Dobre, toto urobíme štvrté striedanie. Kuhn ide hore, Kuhn, neviem. Takto, Munir. Ivanovič. Ivanovič, jaj. Pozor. Dobre. Dobre, jej. Áno, ešte, no. Ivanovič. Hosoja. Hosoja. Jaj. Dobre, love, ale toto už nevystrieda, lebo už to asi za chvíľu odpíska. Áno, a 0-4, dámy a páni, vyhrávame. Jak sa tam teší. Super. Ivanovič 9,9. Má hodnotenie 2 góly, 2 prihrávky. To ma teší. Dobre, 52 coinov. Dobre, super, máme 1309 coinov. Ovusu. Princ Ovusu, on hrá teraz v Daci. Princ. Keďže je to Prince, ja ho mám rád. A aj keď mám útočníka, tak ja ho kúpim, lebo je to Princ. Je to Princ, ja Princa kúpim. Hrá teraz v Daci. No ešte niečo som splnil. Gemíky, to si nechám. To sa mi páči. No, ale ideme na tréning. Tréning, takto. A dáme free tréning. Ukážem vám takto moje taktiky. Tak vlastne potom, keď takto sa dá, tak robím tak, že Ivanovič si nabehne. Dá takto. Brankár vybehne a Hosoja to len takto zakončí. Hej, alebo môžem potom takto dať. Center na Limbombeho, alebo kto to je. A skúsiť to. To čo bolo? Toto by som zápas v živote nedal. Jaj. Dobre, ideme na niečo zaujímavejšie, na free kicky. Toto mám také, že takú taktiku. Joj.
Dobre, skúsim to takto kopnúť. Jaj. No dobre. Ideme na... Lebo to len tak rýchlu ukážku z tréningu vám chcem ukázať, lebo ja sa strašne bojím, že nebude to audio nejako dobré, alebo takto. Ale dám to hore aj tak. Potom sa možno do budúcna ponaučím. Že vlastne pošlem von brankára takto. Že vlastne ako mám nahrať to audio, aby bolo lepšie. A toto by už skóroval takto vlastne do prázdnej brány. A, no dobre. A ide mi na moje obľúbené penalty. Skúsim mu takto panenku dať. A ono to nevychádza. Hosoja. Dobre, nedal. Skúsim tebe takto prihrávkou tam poslať. Nevychádzať. Áno, aj teraz. Brankár ostal v strede. Jaj. A gól, toto len tak, ostanem v strede. Ostanem v strede a toto nedal dobre. Tak toto skúsim na stranu dať. On na druhú skočil. Takto sa to robí. Skúsim aspoň, musím, dobre, aspoň jednu vybrániť. No poď. Áno. Dobre, toto iba takto prihrám, či to vyjde. A vyšlo to. Super. Tuto skočím. Áno. Aj druhýkrát po sebe som to vybránil. Dobre. Ty kokos. No. A počkejte, skúsim zmeniť hráča. Skúsim dať vlastne, že brankára. Že brankár proti brankárovi. A gól! Brankár to dáva. Toto išlo na druhú stranu. Poďme ešte takto. Dobre. Dobre, ešte poslednú sa pokúsim vybrániť a kopnúť. Takto. A dobre. Ešte túto vybránila. Dobre, nekopol to. Tuto ešte dáme free tréning. Ešte trošku si tu zakopeme. Nazbierame tuto tie schopnosti. Dobre, z tohto radšej idem preč. Tak dúfam, že sa vám prvé takéto video páčilo. Keď áno, nezabudnite dať like a odber. Ahojte, majte sa a dúfam, že to audio bude dobré.